tak vítame vás na Icecom tuto a dneska si zahráme predmenu Minecraft, lebo nemám počítač, lebo sme sa sťahovali, tak teraz tu nemám moc počítač, lebo sme sa ešte moc nepresťahovali, len tu spíme zatiaľ. Takže hráme dneska modovaný Minecraft, Minecraft Movie vo filme a budú tu všelijakí bossovia, headky, niečo. Takže poďme to vyskúšať. Ideme si teraz najprv natiežiť drevo, to bude normálne. Sú tu spírky, tu budú, to pre Slovákov, ak neviete, tak to sú kopie. Tak poďme si to naťažiť a ideme do toho. OK, let's go. Ja hrám za Steva. Včeli, pozor, nehitneš. To sú listy. To je normálne listie. Nový update. To je normálne listie. Ja som si myslel, že pridali len toho Gasta. Ale nie. Ježi, to je ťažké. Ježi, to je strašne pomalé. To ťaženie. OK, ja vykraftím sekerky. Asi. Kámo, to je nejaký nový nástroj. A potom si môžeme spraviť aj nejakú kopiu. Treba potom z kameňa si môžeme spraviť kopiu, ale potom z troch nejakých hubových vecí si môžeme spraviť hubovú takú, no čapku, alebo neviem, jak to povedať. Ty kokos, ty si tu dobre. Ty kokos, ste včeli, ja sa ich normálne, že bojím. No vlastne, keď ich hitneš, tak si kúktu docela teda. No to áno, ale to si riadne kúkt. Dobre, spravíme si pár stík. Jo. 12 možno. Nakreslím ešte nejaké tie stromy, nech máme do zásoby, že jo? OK, dobre, pozrieme sa, čo... Dobre, krafťák. Idem otvoriť, to je... OK. Tak. To je také troška zložité premínať medzi tými inventármi. OK, máme krafťák. Kde si, Najsko? Okay. Máme krafťák. Tu dáme niekde krafťák zatiaľ, dokým si nedáme do tej hory, ktorú som nám vykopal. Dobre, tu máme krafťák. Idem sa pozrieť... Spravíme si, čo si spravíme. Meč si spravíme, sekeru a krompáč. No. Ja už mám tie veci odomknuté. Vole, diamantová sekera, zlatá sekera. Wooden Battle Axe-ka, to bude miesto meča. Potato Guna, to sú tie dva kbelíky, vieš? Ktoré tam spawnuli. A toto čo je to? To z čoho sa vyrába ten Orb of Dominance, tak to nikdy nebudeme mať. To je wooden skin, kúkaj. Podri sa, čo tu je. Podri, čo tu je. To je kokos, kúkaj, to môže strieľať. Podívaj na to, alebo podívaj na to, čo mám ja. Ináč potom v noci sa tu budú aj pigliny spawnovať, hej? Len tak hovorím. Tak to je... OK, to dáva dobrý damage. Pozri na tú Battle Axe, čo dáva. Pozri, čo to robí. To takto úplne švihneš s tým. Dobre, idem zničiť tento krafťák a ideme sa rýchlo schovať niekde. Ja mám 28 dreva, takže si môžeme postaviť provizorný úkryt. Tak poďme, kde je to uhlie. No poďme tam, lebo... Ježišinku, tieto veci tu vôbec. Ideme potrebovať počky. Dobre, ja si dávam betlexku a ide sa na to. Ty kokos. A zdrhať. A ja som teraz sa ponoril do vody a odomko mi to lode, to som ani nevedel. Ty kokos, dúfam, že nás to tu nezabije. Potom nejakú hlinu, prosím ťa, znič a zastávaj nás, vieš? Dokým nemáme dvere. Už sú tu mobovia, no. No ja už vykraftím rovno rýchlo dvere. Ale oni tu budú tí piglini rôzni, hej? Budú tu bossovia, tá čarodejnice. Čo ma zabije? Pane Bože, tu vybuchol creeper, Ty vole, no však som počul, že to vybuchlo. Kámo, ten stĺp je troška zničený, ale nevadí. Ty kokos, ale dobre, však nejak to tu zastávajme. Nie, no však môžeš aj hlinou to tu zastaviť. Wow. Čo to bolo? Žiješ? Hej, žijem. Mne to bral pol. Creeper tu bol? Lebo ja som ho nevidel vôbec. Pozor, Creeper! Ja mám 2,5 srdíčka. Zdrhaj. Zdrhám. Zabijam Creepera, vole. Ty. No ryb. Rýchlo, preved si. Pozor, zombie krpatý. Ty hajzel.
Mali? Zomri. Ty vole, Sorry. kokatý. Ty vole, počkaj, musíme ísť preč od seba. Prdele. Sorry. Ty vole, ja umiem. Zabíjaj ho. Dobre, mŕtvy. Zomrel. Kámo, Je spálne sa tu mobov, tak. Rýchlo ten krafťák je. A kde to je vlastne? A tu je hore. Dobre, a rýchlo tu dávaj nejaké veci. Počkej, ja Vykraftuj som podnikol kameň. Ja si spravím tú kamennú betlexku alebo spírku. Máš veľa kameňa, prosím. Nemám veľa kameňa moc, ale... Počkaj, tu ti dropnem kameň a zatiaľ si spravíme niečo z hliny. Ako. Zatiaľ také provízie z hliny. Dobre, nemáš nejaké žrádlo? Skeleton, nemám. Dora! Kámo, mňa zabije! Kúk, kámo. Ja som úplne kúkt. Mám hápko. Ne. Super. Zas som zomrel. No, videl som. No. Rýchlo. Dobre. Poď, dobí. OK. Rýchlo poď tam. A potom cestou prosím ťa nájdi nejaké žrádlo, aspoň rotten flesh. Keby bolo, ale nejaké prosím ťa. To je tu tých. Dobre, spravíme aj nejaké dvere, že asi. Poďme tuto, kde dvere. Jo, Sprav tu niekde dvere proste. A ten krafťák dajme niekde inde, lebo... Počkaj, ten krafťák daj inde, ja mám málo hapov. Tam ja mám 3. Ja mám 1. Prdel toto. Doslova, do písmena. No to je teda. Musíme nájsť nejaké žrádlo proste na zemi. No musíme, kámo. To je... Kafe do rána. Ja mám 3 one. Príď som umrel. Ne. Rýchlo zober si veci. Nechoď tam, prosím ťa. Lebo... Ja som vnútri. OK. Ty vole, tam je druhý creeper, vieš totiž ešte. Aj. Á, dobre, mám svoje veci. Skeleton! A ja však nemám už jedno hápko. Kde je? Poď rýchlo hore. Vole! Nemôžem, tu je skeleton. On ma zabije! Choď sem, prosím ťa. Ja mám 2 hápka. Wow. Poď dovnútra. Ja už ťahím uhlu. Som vo vnútri. Kámo. Si vo vnútri? OK, sme... Nekúkt. Doslova. A do písmena. Jak to, že sú to 2 krafťáky? Ja si spravím taký Správame si oné. Nemáme ani uhlie, vole. Nemáš tu uhlie, aby sme tu dali torčku? Ne. No ty vole, no. Ja si spravím asi niečo kamenné, lebo toto je... Mám uhlie, akého dám vykraftiť to. Diamond spear, nederitová spírka, ironová spírka, kamenná, drevená. Ja si spravím tú betlexku. Ja pôjdem na tie betlexky. Čiže 3 kamene, 2 palice. Mám 0 palíc, tak idem si nejaké spraviť. A idem si spraviť tú betlex. Dobre, tak. Vieš čo, meč pre prípad si tu nechám, ale nebudem ho môcť vylepšovať. To.
Čo také si môžem vyrobiť? Ešte kamenný krompáč by som si vyrobil. Kamo, jak to kraftia točky vôbec? Drevo a uhlie. Raz, 2, 3. Dobre. Vykrafti to prosím ti, lebo ja prosím mi to tam neukazuje. Tak mi dropni uhlie. Mám uhlie. Len drevo, počkaj, nemám. Nemáš drevo nejaké? 4 plenky len. No, vám sa idem na zlogov, počkaj, dám ti tak polku. Kde je tá torčka? Torčka, kde si? Torčka, haló. Ona tu není tá torčka normálne, že? On mi ju tu neukazuje. Divné. No proste neukazuje, vole. Ukáž. No je tu torčka, čo nám to treba? Je toto na to treba. Tak spravím toto. No, už mám torčky. Dobre, spravíme torčky, koľko ich máme. Dobre, spravíme ďalšie torčky. Ok, máme 32 torčiek, takže to nám hádam vystačí. Dobre, takže toto. Tak. Ty si to dokopal. Máme nám to. Ty si akurát zničil. Tak, takto. Pozor, tam už bude za chvíľu džúra, hej? Ty máš tiež kamennú Battle X-ku? Hej, ja mám. Vyzerá, Tu je to. Aha, uhlie. Či? Len mi nám sa hodil aj iron, vieš. Čo, ja asi pôjdem na caveku sa pokúsim. Tu sa mi zdá, že hneď u nás je caveka, takže... Akurát ja vykraftím pec. Ja si myslím, že hneď u nás je caveka, takže... Jo, a mne sa to zdá. Ja som to tu ešte preskúmala chvíľku, dokým si sa napojil. A áno, je tu nejaká. Keď dal som prísť nejaké jedlo. Ty creeper, no. Vole, hľadujem. No, úplne nie, ale... Creeper? Áno. Jeho preč. No, dobre, mŕtvý. To bolo dosť tesné. Dobre, tu je pig. Pig? OK. Berone? Ja mám gravel z neho. Či gunpowder, čo sa z toho dá robiť vlastne? Zapalovať. Aj zapalovač? Ježiši Maria. Ježiši, ona je tu džúra. Tak som ju zastával cobblestoneom. Ja sa idem, tu nie je niekde dedina, že? Ale viem, že tu niečo je. Viem, že je tu nejaká jaskyňa. Určite tu je niekde jaskyňa. Dobre, ja idem spraviť, vieš čo? Ja idem spraviť... Potom tu ďalej je savana. Takže... Ja idem asi na výpravu, OK? OK, ja som spravil jednu túto. A? Máme dve one. Dve tieto a aj dve... OK, idem aj ja na výpravu, počkaj s tebou. Už ja nemám hápka skoro. Nemáš nejaké jedlo? Nechoď, ja idem na jedlo a tak len po okolí. Nechoď, stavaj dom zatiaľ radšej. OK, no tak to musím naťažiť nejaké drevo. Dobre, ja idem do savany. Jak je tu z creepera nevybuchuje? Ty vole! Mám obrovskú kevku. A vidím železo, to berem. Ber železo síce, áno, ber železo, ale ja mám jedno hápko, lebo nám odpálil creeper barák. Dobre, dostávané. Hej. Tak to nie je moc dobre. No to není.
Bohužiaľ není. Rotten Flash. Áno. Čo? Rotten Flash meso tu je. No. Ešte zabijem toto zabijem. Ok, mám 5 železa. Toto je taká nepotrebná vec. Toto je dobré. Toto je jedlo, čo to bude niekde tu máme jak tak. No, takže pumpkin. Tu sú tekvice. No viem. Ty si na výprave, či čo? No ja som sa len tu obzeral troška po okolí, lebo som potreboval jedlo na vyhylovanie. Tu sú také tie nové prasatá, čo tu pridali. V každom biome sú inak sfarbené. No. Hej. Teším sa treba do púšte. Ja idem tie pumpkiny teraz vysvetliť. Oho, kámo, mám dedinu. Máš dedinu? Kámo, nice. Nice, kámo, nice. Akým smerom si išiel? K tej jaskyni? Víš čo, ja prídem za tebou a ja ťa sem zavediem. No, okej. A potom sa keď tak presťahujeme do toho. Zoberieme jeden crafting, jednu pec a presťahujeme sa. A zoberieme aj torčku, samozrejme. No ale potrebné veci povyhadzujem, čiže toto. Ja idem za tebou, takže nič nerob ešte. Ja som len vyhadoval nepotrebné veci, tie listie popadané a tak. Toto je zatiaľ na nič, to listie popadané. Dobre, ja idem zatiaľ sťahovať. Inak pigliny sa to budú potom spawnovať, tak? Takže, a že vraj inak treba dať vodu a bude to. Teda sa blízko? Ja si vykraftím sekeru. To treba na sekeru. 2 palice. Mám sekeru. Ok, ešte jedlo nejaké zoženiem? Nemám pavučný. No. Kamo, tu je trading villager, ale ten je zlý. Si tam radšej tú spírku, vieš. Ešte si vnútri? Čau. Čau. Ja som tu zatiaľ presťahoval pár vecí. Ok, ja berem pece. Jednu pec zober. Či? 2? Dobre, berem aj to. Dobre. Peci si mal jedlo. Peci si mal jedlo, koľko si ho nedal? Dal som si jedlo, len... Ok, poďme teda. Zoberiem dvere. Hej, beri. Nemusíš, ak budeme udeliť. Tam majú dvere. Či? To je jedno, ne? To, dobre. Tak chceme už na to. Dobre. To by sa... Dobre, ma tam dáva. Aha. Tam je dedinčan nejaký. To si nevšimol, myslím. Je to v tej savane, tak poď, to bude chvíľu trvať. Savane? No. Božiši, jedno hapko. Tam je obral. A nie sú aj tie kvetiny nové v Minecrafte? Sú všetko. Veď skáč, nie? Mám žlté farbivo. Mám žlté farbivo, tam bolo proste dropnuté len tak. A kvetiny. Okay. Jo, nie žlté farbivo, ja som pobral kvetiny. Aha, tu je savana. Či? Napravo. No áno, ty pôjdeš tadiaľto. Ja už by som povedala, že potom keď nájdeme tú dedinu, tak to už môžeme ukončiť. 20 minútové video to bude. Ok, vidíš tú dedinu dole? Fúha, tam pri vode? Alebo kde? No, tu. Kde? Vlastne na druhom brehu až? Lebo ja tu mám... Ty máš asi malý render distance, ale... Hej, na druhej strane proste. A ty kam? Vidím už. Vidím tam ohradu. Fuck. Ty vole. Tu nejaké... Sú nejakí bíci.
Sú To sú, prasatá? to sú kravy, akurát oni vyzerajú inak, vieš? Aha. Ja áno, v každom biome vyzerajú. Asi tam aj zabijeme nejaké kravy, že? Lebo aspoň na nejaké topánky alebo niečo také. Skôže môžu byť ako one topánky a tak. Tak môžeme sa tu teda presťahovať. Aha, tu je prasa. To je to pán. Môžeme sa tam presťahovať teda. To čo je? Najprv to tu môžeme aj vyložiť. Túto posteľ sem, tak tu si vyložím. Dobre, túto povyhadujem. Túto Samozrejme budú nejaké úpravy treba spraviť. Jasné, čo. Tuto môžeme si spraviť barák, tuto tento akoby dom na stromu. A nie, tu sa nezmestí. Tu sa nič nezmestí do tohto. Tu nemusíš ani nič skúšať, tu sa nezmestí nič. Maximálne jedno poste. Ešte hore. Z tohto sa dá chleba, takže to ber. Ber to ty zatiaľ. To ber zatiaľ ty. Ja idem nájsť nejaké miesto, kde sa môžeme ubytovať na chvíľku. Pane Bože, to je na vrchu, čiže ja budem musieť ísť cez vodu. Potom jedlo by som potreboval, prosím ťa, nejaké. A tu sú zemiaky. Tak, dobre. Počkaj, ja som zahodil posteľ. Ne! Kde to je? Kde je tá posteľ? Je aj tu. Rýchlo, preč. Dobre, zemiaky. OK, to berem. Uhlie. Koperky asi tak na nič, že? Jo. Dobre, toto zahodím preč. Toto zahodím. Pane Bože. Nevadí, no tak to ber. Dobre, tam hore by mal byť možno nejaký barák. Cez túto vodu musíme prejsť. No. OK. Dobre, sme tu. Dúfam, že tu bude aspoň jedna posteľ, lebo ja už jednu mám ako. Ale nie, ona tu nie. Je tam jedna posteľ. Musíme len spraviť nový vchod, lebo je to akurát zaplavené vodou, ten vchod. Tam je tu Iron Golem, to zabijem. Nerobil by som to možno. Ale z hora, takže budem som hore. Ja, dobre, tak to áno, to môžeš. Tak. OK, 5 želiez, kámo, to je najviac, čo môže získať z neho. My tu máme slepici. Tak poď sa niekde zabývať, neviem. Hej, tuto môžeme byť, tuto. Tam máš také dvere a dokonca aj posteľ tu je jedna a ja si tu pridám túto. Dobre, máme tu postele. Poď sem. Nevidím sa. Najsko, vidíš ma? Ne. Kde si? A kde si ty? No, ty si, otoč sa dozadu, tam tá jedna pri tej vode, tam, kde sme sa vyzdvihli hore, tak tam tá chalupa. Aha. Toto som práve dvere. Čauko. Dobrá. Počkaj, tu si dáme sem. Počkaj. Tu si dáme sem. Počkaj, toto tu zničíme. A toto... A železo. Daj mi Počkaj, ja vám vykraftím česku. Vykrafti čestku, hej. Počkaj, ja tu toto ti vyhodím. Tak, a tu mám mäso ešte. Ešte nám vykraftím. Tam budeme dávať zbrane. Nie, nepotrebné. Už. Dobre, môžeme ísť zaspať. Ja som nám chcel ešte vykraftiť štíty. Spravíme to na budúcom dieli. Počkaj, ešte tak... Okay.
OK, tak poďme spať teda. A zajtra teda len. Dobre, Dobre. tak ľudia, ja by som to nezúbil. Ježiš, sorry. Ty už máš štít, kámo. Dobre. Môžem aj ja potom štít? Čo tu je? Jo. Poďme ešte dovnútra na chvíľku. Počkaj, tak ja čo spravím? Jedno železo mi stačí. Alebo No. štít spraviť. OK, kde si? Tu to máš. Dobre, díky. Dobre, dám si to do tejto tu ruky. Ja si ešte spravím túto exku a potom si aj ty sprav z toho železa hore. Ja budem mať iba spírku. Teraz ja. OK. Dobre, tak môžeme ukončiť rovno toto video. Ja by som tomuto dával určite like. Tak ľudia, Jo. čaute. Čaute, Plus. počkajte. Jak sa mi to tu zabugovalo.